Takže môže štartovať druhé družstvo. A je odštartované pre druhé družstvo Liptovské Sliače Vyšný, dievčatá. Dievčatá, ale keď pozerám, je to skorej taký mix. Julinka, ideš vraj. Takže veliteľka, už máme ho zbrojnici, zbadala, že sa nám volade, neviem, či na vyšnom konci, že sa zadymilo, možno, že to bolo aj v Ľubči, takže sa musí ustrojiť, vyber si trúbočku. Ale dobrá je. No a čo ďalej? No, vzala si tú najväčšiu. Dievky, vypí do dna, ako by povedal Bolek Polívka, do dna. Tá píše. Je to prázdne, dobre, a môže sa celé družstvo ustrojiť. Ja, oni si dali mocný v mašine. No ale ešte, no. A už aj nosítka sa berú, aj nosítka, lebo že figurína už aj nohy obárajú. No a výborne, no a už uriekol som. Aj, otvorený. Takže druhé družstvo Dorastenky, mix, štartujú Natália Jacková, Tímea Danková, Klaudia Gejdošová, Juliana Luptáková, Simona Cabanová, Damiana Šimčeková, Ivana Benčová a dvoch chlapov si vzali Miroslava Cabana a Martina Bartíka. Sú z domácej DHZ-ky, kde je počet členov 33, počet obyvateľov cirka 3850. Dátum, rok založenia nášho hasičského zboru 1928, rok výroby PPS-8, pozriem sa, skoro idú. Takže toto je najstaršia mašina, ktorú máme, vyrobená v roku 1946. No to je pochváliť, pohľadkaj ju. Voda chytená, mne skoro zase mikrofón vypol. No, 46 rok výroby, 46, dosť čo povedať. Vydrží to. Dúfajme, že hej. Dievky oživujú, chlapca otvára oči už. Ešte dávaj, no vidíš, ten sa preberie. A ako to máme tam? A čo je? Poď, dáš to. Málo si ju pohľadkal. Bibliky, poďme. Že by chlast? No a dievky začínajú variant B. Julianka je už červená, chlap začal oči zavierať. Pohrebníctvo Aziz už je na ceste. Robte dačo, chlap nám zomre, oheň zhorí, všetko. No ešte. Vystriedaj tam pri mašine.
Nádrž Markole kopto, potom si. Podlosi. Ak by zdrapla, tak bodaj tam. Chlapi dosť, ešte máme jeden, ešte treba druhý, ešte môžete skúšať. Ešte treba stále, ešte treba zhodiť treba ešte ľavý terč. No, kýbel letel. Naklonci mašinu. No poďme, ešte stále máte jeden terč. No, oni mi dávajú. Naklonci mašinu. Poďme dievky, horí nám. Mašenku sme uriekli, má nárok, už je dôchodkový vek. Ale snaha je chytiť, aj pustiť. Dobre, koniec. Oheň zhasený. Julianka, vydýchni. Dobre, takže ukončený druhý útok.